Prorok Ámos, prvá kapitola. Prorok a jeho doba. Hospodin bude revať zo Siona. Slová Ámosa, ktorý bol medzi pastiermi z Tekoj, ktoré videl o Izraelovi za dní Uziáša judského kráľa a za dní Jeroboáma syna Joasovho izraelského kráľa, 2 roky pred zemetrasením. A povedal, Hospodin bude revať zo Siona a z Jeruzalema vydá svoj hlas, smútiť budú pasienky pastierov a uschne temeno Karmela. Pomsta národom nepriateľským Izraelovi. Sýria. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Damašku a pre štvoro neodvrátim toho, pretože mlátili Gileáda železnými mlátidlami. A preto pošlem oheň na dom Chazaelov, ktorý strávi paláce Ben-Hadadove. A polámem závoru Damašku a vyplienim obyvateľa z údolia Ávena a toho, ktorý drží berlu z domu Édena, a ľud Sýrie pôjde do zajatia do Kýra, hovorí Hospodin. Filištínsko, Týrus. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Gazy a pre štvoro neodvrátim toho, pretože odvádzali zajatých, všetkých, čo ich len bolo, do zajatia, aby ich vydali Edomovi. A preto pošlem oheň na múr Gazy a strávi jej paláce. A vyplienim obyvateľa z Aždóda a toho, ktorý drží berlu z Aškalona a obrátim svoju ruku proti Ekronu. A zahynie ostatok Filištínov, hovorí Pán Hospodin. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Týru a pre štvoro neodvrátim toho, pretože vydávali zajatých, všetkých, čo ich len bolo Edomovi, a nepamätali na zmluvu bratov. Preto pošlem oheň na múr Týru a strávi jeho paláce. Edom, Amon. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Edoma a pre štvoro neodvrátim toho, pretože stíhal svojho brata mečom a udusil všetku svoju ľútosť a jeho hnev trhá draví neprestajne a svoju prchlivosť drží na večnosť. A preto pošlem oheň na Téman a strávi paláce Bocry. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení synov Amonových a pre štvoro neodvrátim toho, pretože rozpárali tehotné Gileáda, aby rozšírili svoje územie. A preto zanietim oheň na múre Raby a strávi jej paláce za vojenného kriku v deň boja, za búrky v deň výchrice. A ich kráľ pôjde do zajatia, on i jeho kniežatá spolu, hovorí Hospodin. Druhá kapitola. Ďalšie tresty. Moab. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Moába a pre štvoro neodvrátim toho, pretože spálil kosti kráľa Edoma na vápno. A preto pošlem oheň na Moába a strávi paláce Keriota a Moab zomrie v surme za vojenného kriku a za zvuku trúby. A vyplienim sudcu z jeho stredu a všetky jeho kniežatá pobiem s ním, hovorí Hospodin. Hriech Júdu a Izraela. Pomsta Božia. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Júdu a pre štvoro neodvrátim toho, pretože zavrhli zákon Hospodinov a neostríhali jeho ustanovení a zaviedli ich do blúdu ich lži, za ktorými chodili ich otcovia. A preto pošlem oheň na Júdu a strávi paláce Jeruzalema. Takto hovorí Hospodin. Pre troje prestúpení Izraela a pre štvoro neodvrátim toho, pretože predávali spravodlivého za peniaze a núdzneho pre pár obuvy, ktorí dychtia po prachu zeme na hlave chudobných a nakrivujú cestu pokorných. A k tomu i syn i jeho otec chodia ku tej istej dievke, aby poškvrňovali meno moje svetosti. A na založených rúchach sa zohýnajú vedľa každého oltára, a pijú víno pokutovaných v dome svojho Boha, kým som ja vyhladil Amoreja spred ich tvári, ktorého výška bola ako výška cedier a bol mocný ako duby, no jednako som zahladil jeho ovocie z hora a jeho korene z dola. A ja som vás vyviedol hore z egyptskej zeme a vodil som vás po púšti 40 rokov, aby ste dedične vládli zemou Amoreja. A vzbudzoval som spomedzi vašich synov za prorokov a spomedzi vašich mládencov za Nazarejov. Alebo či nie je tak, synovia Izraelovi? Hovorí Hospodin.
Ale vy ste napájali Nazarejov vínom a prorokom ste zakazovali a vraveli, neprorokujte. Hľa, ja budem tlačiť na vás tam, kde ste, ako tlačí vos plný snopov. A zahynie útočište ľahkému čo do behu a silný nedodá pevnosti svojej vláde ani hrdina nezachráni útekom svojej duše. A ten, kto chytá lučište, neobstojí. A ľahký, čo do svojich nôh neunikne, ako ani ten, kto jazdí na koni, nezachráni útekom svojej duše. Ale i ten, kto je zmužilého srdca medzi hrdinami, bude utekať nahý toho dňa, hovorí Hospodin. Tretia kapitola. Nevďačnosť Izraelova. Spamätať sa. Počujte toto slovo, ktoré hovorí Hospodin proti vám, synovia Izraelovi, proti všetkej čeľadi, ktorú som vyviedol hore z egyptskej zeme hovoriac. Len vás som spoznal zo všetkých čeľadí zeme, preto navštívim na vás všetky vaše neprávosti. Či jazda pôjdu dvaja spolu bez toho, že by sa zhodli? Či zarevelejú v lese, keď by nebolo pre neho koristi? Či vydá levíča svoj hlas zo svojej peleše bez toho, že by bolo lapilo? Či padne vtáča do osídla na zemi, keď mu niet smečky? Či sa zdvihne osídlo od zeme, keď nechytilo ničoho? Či sa zatrúbi na trúbu v meste a ľud sa nezbehne v strachu? Či sa deje voľačo zlé v meste a Hospodin neučinil? Lebo Pán Hospodin nečiní ničoho, krome keď zjavil svoju tajnú radu svojim služobníkom prorokom. Lev reve, kto by sa nebál? Pán Hospodin hovorí, kto by neprorokoval? Pomsta Božia na Samáriu. Rozhláste na palácoch v Aždóde a na palácoch v egyptskej zemi a povedzte, zoberte sa na vrchy Samárie a vidzte veľké nepokoje prostrednej a utiskovaných v jej strede. A nevedia robiť toho, čo je pravé, hovorí Hospodin, ktorý hromadia ukrutnosť a skazu vo svojich palácoch. Preto takto hovorí Pán Hospodin. Nepriateľ, a to kolom dookola zeme, a strhne z teba tvoju silu a vylúpené budú tvoje paláce. Takto hovorí Hospodin. Tak ako keď vytrhne pastier dva hnáty alebo kus ucha s tlami leva, tak budú vytrhnutí synovia Izraelovi, ktorí sedia v Samárii v kúte na posteli a na Damašku lože. Čujte a svedčite v dome Jakobovom, hovorí Pán Hospodin, Boh zástupov, že toho dňa, ktorého navštívim prestúpenia Izraelove na ňom, navštívim aj oltáre Bétela a budú odťaté rohy oltára a padnú na zem. A zbijem zimný dom s letným domom, zhynú domy zo slonovej kosti a bude koniec mnohým domom, hovorí Hospodin. Štvrtá kapitola. Hriechy popredných v Izraelovi. Trest neúrodov. Počujte toto slovo, vy bázanské kravy, ktoré ste na vrchu Samárie a ktoré utláčate chudobných a drtíte biedných, ktoré hovoríte svojim pánom dones a budeme piť. Pán Hospodin prisahal na svoju svetosť, že hľa idú na vás dni, že vás vezmú preč za háky a to, čo zostane po vás, na rybárske údice. A vyjdete trhlinami idúc každá priamo pred seba a odvrhnete palác, hovorí Hospodin. Poďte do Bétela a prestupujte zákon Boží, do Gilgala, rozmnožujte prestúpenia a potom ráno donášajte svoje bytné obete tretieho dňa svojej desiatky. A kaďte z kvaseného obeť chvály a prevolajte dobrovoľné obeti, rozhláste. Lebo vy to tak radi, synovia Izraelovi, hovorí Pán Hospodin. A preto som i ja vám dal čistotu zubov vo všetkých vašich mestách a nedostatok chleba na všetkých vašich miestach. Avšak nenavrátili ste sa ku mne, hovorí Hospodin. A preto som i ja zadržal od vás dážď, keď bolo ešte 3 mesiace do žatvy, a dal som, aby pršalo na jedno mesto a na druhé mesto som nedal pršať. Jedna čiastka poľa bola zvlažená dažďom a druhá čiastka, na ktorú nepršalo, uschla. A tak sa túlali 2-3 mestá do jedného mesta, aby sa napili vody, ale sa nenapili, čo by boli mali dosť. A nenavrátili ste sa ku mne, hovorí Hospodin. Bil som vás suchom a rudou. Množstvo vašich záhrad a viníc, vašich fíkov a olív požrali húsenice a nenavrátili ste sa ku mne, hovorí Hospodin.
Poslal som na vás mor ako kedysi na Egypt, pobil som vašich mládencov mečom vydajúc zároveň vaše kone do zajatia a spôsobil som to, aby vystúpil smrad vašich táborov a to do vašich nozdier. A nenavrátili ste sa ku mne, hovorí Hospodin. Podvrátil som niektorých medzi vami tak, ako čo Boh podvrátil Sodomu a Gomoru a boli ste ako hlaveň vytrhnutá z ohňa. A nenavrátili ste sa ku mne, hovorí Hospodin. Preto ti tak učiním, Izraelu, a preto, že ti to učiním, priprav sa v ústrety svojmu Bohu, Izraelu. Lebo hľa, ten, ktorý utvoril vrchy a stvoril vietor, a ktorý oznamuje človeku, čo myslí, ktorý činí rannú zoru mrákavou a kráča po výšinách zeme, Hospodin, Boh zástupov je jeho meno. 5. kapitola. Hľadať Hospodina a žiť. Počujte toto slovo, ktoré ja vynášam proti vám ako nárek dome Izraelov. Padla, nepovstane viacej panna Izraelova. Hodená je na svoju zem. Niet toho, kto by ju pozdvihol. Lebo takto hovorí Pán Hospodin. Mesto, ktoré vyvedie 1000, ponechá zbytok 100. A to, ktoré vyvedie 100, ponechá domu Izraelovmu zbytok 10. Lebo takto hovorí Hospodin domu Izraelovmu. Hľadajte ma a žite. A nehľadajte Bétela, ani nechoďte do Gilgala, ako ani neprechoďte do Béršeby. Lebo Gilgal pôjde istotne do zajatia a Bétel bude na nič. Hľadajte Hospodina a žite, aby neprenikol ako oheň do domu Jozefovho a trávil by, kým by nebolo Bételu toho, kto by uhasil. Tí, ktorí obracajú súd na palinu a spravodlivosť nechávajú na zemi. No ten, ktorý učinil Plejády a Orion, ktorý obracia tôňu smrti na ráno a deň zatemňuje na noc, ktorý privoláva vody mora a vylieva ich na tvár zeme, Hospodin je jeho meno. Ktorý pôsobí to, aby sa zableskla skaza nad silným a prišla skaza na pevnosť. Nenávidia v bráne toho, kto karhá, a toho, kto hovorí pravdu, majú vo hávnosti. A tak preto, že šliapete po chudobnom a beriete od neho bremeno obilia, nastavali ste síce domov z tesaného kameňa, ale nebudete bývať v nich. Nasadili ste vzácnych viníc, ale nebudete piť ich vína. Lebo znám, aké mnohé sú vaše prestúpenia a mocné vaše hriechy, ktorý trápite spravodlivého, ktorý beriete úplatok pokryť vinu a zohýnate biedných v bráne. Preto rozumný mlčí v takom čase, lebo je to zlý čas. Hľadajte dobré a nie zlé, aby ste žili. A tak bude Hospodin Boh zástupov s vami, ako hovoríte. Nenávite zlé a milujte dobré, a postavte v bráne súd. Snáď sa zmiluje Hospodin Boh zástupov nad ostatkom Jozefovým. Preto takto hovorí Hospodin Boh zástupov Pán. Po všetkých uliciach nárek a po všetkých námestiach povedia beda, beda a povolajú oráča k smútku a k náreku tých, ktorí vedia kvíliť. A po všetkých viniciach bude nárek, pretože prejdem tvojim stredom, hovorí Hospodin. Beda tým, ktorí si žiadajú deň Hospodinov. Načo vám je deň Hospodinov? Lebo je tmou a nie svetlom. Ako keď uteká niekto pred levom a nadíde na neho medveď, alebo keď vôjde do domu a oprie sa rukou o stenu, pohryzie ho had. Či nie je deň Hospodinov tmou a nie svetlom, mrákavou a dňom, v ktorom nie je jasu? Boh zavrhol obete bezbožných. Nenávidím. Zavrhol som vaše sviatky a nezavoniam vašich slávnostných zhromaždení. Lebo ak mi aj budete obetovať zápalné obeti a svoje obilné dary obetné, nebudú mi príjemné a na pokojné obeti vášho vykrmeného dobytka nepozriem. Odstráň odo mňa hukot svojich piesní, ani hudbu tvojich hárv nechcem počuť. A tak nech sa valí súd ako vody a spravodlivosť ako nevysýchajúci potok mocný. Či ste mi doniesli bytné obete alebo obilný dar obetný na púšti za 40 rokov v dome Izraelov? Ale ste nosili stán svojho Molocha a Kijúna, svoje obrazy, hviezdu svojho Boha, ktoré ste si pripravili. Preto vás presťahujem za Damašek,
hovorí ten, ktorého meno je Hospodin, Boh zástupov. 6. kapitola. Beda hriešne ubezpečeným. Beda hriešne ubezpečeným na Sione a tým, ktorí sa nadejú na vrch Samárie, popredným prvotiny národov, ku ktorým chodia dom Izraelov. Zajdite do chalne a vidzte a odtiaľ choďte do veľkého chamatu a zídite do gátu Filištínov. Či sú oni lepší ako tieto kráľovstvá? Ak je ich územie väčšie ako vaše územie? Beda vám, vy, ktorí oddialujete zlý deň a pristavujete stolicu ukrutnosti. Beda tým, ktorí líhajú na posteliach zo slonovej kosti a rozťahujú sa na svojich ložiach, jedia barancov zo stáda a vykrmené teľatá zo stáje. Tým, ktorí žvania pri zvuku harfy, vymýšľajú si hudobné nástroje ako Dávid, ktorí pijú zo šálok na víno, mažú sa prvotinou oleja a necítia bolesti nad skrúšením Jozefovým. Preto teraz pôjdu do zajatia medzi prvými zajatými a ustúpi rozpustili krik tých, ktorí sa tak rozťahujú. Pán Hospodin prisahal na svoju dušu, hovorí Hospodin, Boh zástupov. Ohavnosťou mi je pýcha Jakobova. Nenávidím jeho paláce a vydám mesto i jeho náplň. A stane sa, ak zostane v jednom dome 10 mužov, že zomrú. A vezme ho jeho strýc a jeho spaľovač, aby vyniesli kosti z domu. A povie tomu, ktorý bude v zadnej časti domu: či je tam ešte niekto s tebou? A ten odpovie: nie je to nikoho. A povie mlčať, lebo nechceli pamätať na meno Hospodinovo. Lebo hľa, Hospodin prikáže a nepriateľ zbije veľký dom a obráti ho na rumy a malý dom na trhliny. Či jazda pobežia kone po skale? Či ju bude niekto orať na voloch? Lebo ste obrátili súd na jed a ovocie spravodlivosti na palinu. Vy, ktorí sa radujete tomu, čo nie je ničím, ktorí hovoríte, či sme si nevzali rohov vo svojej vlastnej sile? Lebo hľa, vzbudím proti vám, dome Izraelov, hovorí Hospodin, Boh zástupov, národ, a budú vás sužovať odtiaľ, kade sa ide do Chamatu, až po potok roviny Araby. 7. kapitola. Prorok sa modlí. Hospodin ľutuje znova a znova. Toto mi ukázal pán Hospodin a hľa. Tvoril kobylky na počiatku, keď začala rásť pozná tráva, a hľa, bola to tráva po kráľovom pokose. A stalo sa, keď požrali bylinu zeme, že som povedal: Pane Hospodine, odpusti prosím. Ktože obstojí z Jakoba, lebo je bez tak malý? Hospodin ľutoval toho. Nestane sa, riekol Hospodin. Potom mi ukázal pán Hospodin a hľa. Pán Hospodin volal pravotica ohňom a strávil veľkú priepasť a trávil podiel Hospodinov. A povedal som: Pane Hospodine, prestaň prosím. Ktože obstojí z Jakoba, lebo je bez tak malý? Hospodin ľutoval toho. Nestane sa ani to, riekol pán Hospodin. Už viacej neodpustí. Zase mi ukázal. A hľa, pán stál vedľa múru, postaveného podľa olovnice, a v jeho ruke bola olovnica. A Hospodin mi riekol: čo vidíš, Ámose? A ja som povedal: olovnicu. Na to riekol pán: hľa, položím olovnicu prostred svojho ľudu Izraela. Neprejdem viacej len tak popri ňom. Ale spustnú výšiny Izákové a svätyne Izraelové budú spustošené a povstanem na dom Jeroboámov s mečom. Súd Boží nad Amaziášom. Vtedy poslal Amaziáš, kňaz Bétela, k Jeroboámovi, izraelskému kráľovi, a povedal: Ámos sa sprisahal proti tebe prostred domu Izraelovho. Zem už nemôže zniesť všetky tie jeho slová. Lebo takto hovorí Ámos: Jeroboám zomrie mečom a Izrael bude istotne presťahovaný zo svojej zeme. A Amaziáš povedal Ámosovi: vidiaci, choď, uteč do zeme Júdovej a jedz tam chlieb a tam prorokuj.
Ale v Bétele neprorokuj viacej, lebo je on svätyňou kráľovou a je domom kráľovstva. Ale Ámos odpovedal Amaziášovi a riekol: Ja nie som prorok, ani nie som synom proroka, ale som pastier kráv a človek, ktorý oberá plané fíky. Ale Hospodin ma vzal spoza stáda a povedal mi Hospodin: Choď, prorokuj môjmu ľudu Izraelovi. Preto teraz počuj slovo Hospodinovo. Ty hovoríš: Neprorokuj proti Izraelovi a nekvapkaj slovami na dom Izákov. Preto takto hovorí Hospodin: Tvoja žena bude smilniť v meste, a tvoji synovia a tvoje céry padnú mečom. Tvoja zem bude rozdelená merným lanom a ty sám zomrieš na nečistej zemi. A Izrael bude istotne presťahovaný zo svojej zeme. 8. kapitola. Hrabivým klamárom zájde slnko na poludnie. Toto mi ukázal Pán Hospodin a hľa, kôž letného ovocia. A riekol: Čo vidíš, Ámose? A ja som povedal: Kôž letného ovocia. A Hospodin mi riekol: Príde koniec môjmu ľudu Izraelovi. Neprejdem viacej len tak popri ňom. A budú kvíliť spevy chrámu toho dňa, hovorí Pán Hospodin. Bude mnoho mŕtvych tiel. Mlčky ich pohodia na ktorékoľvek miesto. Počujte to vy, ktorí pohlcujete biedného a usilujete sa vyhubiť pokorných zo zeme, hovoriac: Kedyže už pominie nov mesiac, aby sme predávali obilie, a sobota, aby sme na predaj otvorili zbožie, aby sme umenšili efu, aby sme zväčšili šekel a klamali falošnými váškami, aby sme kúpili chudobných za peniaze a núdzneho predávaného pre pár obuvy, a aby sme predávali pozadok zbožia. Hospodin prisahal na dôstojnosť Jakobovu: Nezabudnem na veky na niektoré ich skutky. Či sa azda preto nemá triasť zem a nemá smútiť každý, kto býva v nej? Ale vystúpi všetka ako rieka Níl a rozbúri sa a klesne ako rieka Egypta. A stane sa toho dňa, hovorí Pán Hospodin, že spôsobím to, aby zašlo slnko na poludnie a zatemním zemi v deň svetla. Obrátim vaše sviatky v smútok a všetky vaše spevy v žalostný nárek. Spôsobím to, že na každých bedrách bude smútočné vrece a na každej hlave plešina. Učiním to ako smútok za jedinákom a koniec toho ako deň horkosti. Hlad po slove Božom. Hľa, idú dni, hovorí Pán Hospodin, že pošlem hlad na zem, nie hlad po chlebe, ani nie smet po vode, ale hlad a smet počuť slová Hospodinové. A budú sa túlať od mora k moru a od severu až na východ a budú chodiť sem a tá, hľadajúc slovo Hospodinovo, ale nenájdu. Toho dňa budú omdlievať krásne panny i mládenci od smedu. Tí, ktorí prisahajú na previnenie na modlu Samárie a hovoria: Akože žije tvoj Boh, Dáne, a akože žije cesta do Béršeby, padnú a nepovstanú viacej. 9. kapitola. Ani na dne mora sa neskrie bezbožník. Videl som Pána stáť vedľa oltára a riekol: Uder hlavicu, aby sa zatriasli prahy, a odraz ich a hoď na hlavu ich všetkých, a ich ostatok pobije mečom. Nikto im neunikne, ani sa im nikto nezachráni útekom. Keby sa preborili až do pekla, odtiaľ ich vezme moja ruka, a keby vyšli až hore do neba, aj odtiaľ ich strhnem. Keby sa ukryli na vrchu Karmela, vykutám ich odtiaľ a vezmem ich. Keby sa skryli pred mojimi očami na dne mora, odtiaľ rozkážem hadovi a vyhryzie ich. A keby odišli do zajatia pred svojimi nepriateľmi, odtiaľ rozkážem meču a pobije ich a obrátim svoje oko na nich na zlé a nie na dobré. Všemohúci Pán bude previevať Izraela. Lebo Pán Hospodin zástupov je to, ktorý keď sa dotkne zeme, rozplýva sa. A smútia všetci, ktorí bývajú na nej, a vystúpi celá ako rieka Níl a klesne ako rieka Egypta, ktorý si stavia svoje vrchné paláce na nebi a svoju klenbu založil nad zemou, ktorý volá na vody mora a vylieva ich na tvár zeme. Hospodin je jeho meno. Či nie ste mi vy, synovia Izraelovi, ako synovia Etiópov, hovorí Hospodin? Či som nevyviedol Izraela z egyptskej zeme hore,
Filištínov z Kaftora a Síra z Kýra? Hľa, oči pána hospodina proti tomu hriešnemu kráľovstvu. A zahladím ho z tvári zeme, krome, že priam celkom nezahladím domu Jakobovho, hovorí hospodin. Lebo hľa, ja prikážem a budem previevať dom Izraelo medzi všetkými národmi, ako sa previeva riečicou, ale neprepadne ani jediné zrno na zem. Od meča pomrú všetci hriešnici z môjho ľudu, ktorí hovoria, nepriblíži sa k nám, ani nenadíde na nás zlé. Stán Dávidov. Proroctvo na Krista a na jeho slávne kráľovstvo. Toho dňa postavím stán Dávidov padlý a ohradím ich trhliny, postavím jeho zboreniny a vybudujem ho ako zadní drievného veku. Aby dedične vládli ostatkom Edoma a všetkými národmi, nad ktorými bolo vzývané moje meno, hovorí hospodin, ktorý to učiní. Hľa, idú dni, hovorí hospodin, že oráč bude stíhať ženca a ten, kto šliape hrozná, rozsievača semena, vrchy budú kvapkať sladkým vínom a všetky brehy sa budú rozplývať hojnosťou. A dovediem späť zajatých svojho ľudu Izraela. A vystavia spustlé mestá a budú bývať v nich, budú sadiť vinice a budú piť ich víno, narobia záhrad a budú jesť ich ovocie. A tak ich zasadím na ich zemi. A nebudú viacej vykorenení z povrchu svojej zeme, ktorú som im dal, hovorí hospodin, tvoj Boh.